dobrý podivy. Ideme sa presunúť do takého intimnejšieho priestoru, pretože táto téma, o ktorej budeme rozprávať, je výsostne ženská a patrí skôr do kúpeľne alebo do spálne, naozaj do tých intimných častí nášho bytu, lebo sa týka intimných častí nášho tela. Budeme sa rozprávať o nových vložkách, ale ešte predtým sa pozrieme, kedy vlastne boli na svete prvé vložky, kto ich objavil, ako sa to všetko vyvíjalo až dovtedy, kým tu budeme sedieť a budeme rozprávať o tých najnovších typoch. Už v Biblii sa spomína množstvo nariadení týkajúcich sa konceptu rituálnej čistoty žien. Je známe, že tie kedysi používali počas menštruácie kusy látky a napríklad v starom Egypte existovala aj profesia prania takýchto látok. Takisto sa používali už tampóny, vtedy ešte sočené z mäkkého papírusu. Staré Grékyne používali zase na dreve namotanú látku. Nemeckí lekári začali až okolo roku 1880 odporúčať ženám, aby používali niečo na zadržanie krvi a v roku 1888 firma Southall začala ponúkať na trhu prvé vymeniteľné vložky. Dnešná vložka má za sebou takmer 100 rokov vývoja. V 40. rokoch sa ženy zapojili do verejného života a mohli si dovoliť kúpiť výrobky dámskej hygieny. Prvá vložka bola sieťka obsahujúca buničinu. Na oboch koncoch bola uviazaná a pridržiavaná na mieste špeciálnym bedrovým pásom. Stroj na automatické uzatváranie koncov vložiek bol poprvýkrát použitý vo švédskom Falkenbergu, čo bola naozaj revolučná technológia, pretože ostatní výrobcovia viazali jednotlivé konce ručne alebo ich neviazali vôbec. V 60. rokoch bola poprvýkrát vyrobená vložka s lepiacím pásikom a zlepšila sa aj jej povrchová vrstva. Postupne prišli automaticky tvarované vložky, ktoré už boli jednotlivo balené. Koncom 80. rokov prišli vložky s krížielkami a vylepšovala sa ich absorpčná schopnosť. Tak teda... To bolo zaujímavé, nie? Si predstav, že by si musela si handričky prať. Áno, ja si myslím, že môžeme byť všetky šťastné, že žijeme už túto dobu, kedy je pokrok skutočne taký, aký je. Zvykli sme si na hygienické pomôcky, ktoré nám naozaj uľahčujú život, ale ako sme už v úvode spomínali, existuje zase novinka. Takže pekný dobrý deň, pani Matejčková. Vítajte medzi nami. My sme sa dočítali, že existujú vložky, ktoré sú že s aniónom a sme zistili, že štandardne, áno, že vraj štandardne je anión všade okolo nás, len sme si to nikdy neuvedomili. Takže poďme k tomu, že čo sú vlastne anióny. No tak anióny sú záporne nabité molekuly. Sú bezfarebné, sú bez zápachu a chuti. No a tieto čiastočky sú pre náš život veľmi nevyhnutné, sú veľmi dôležité. Vďaka zápornému nabitiu odstraňujú prach zo vzdušia alebo predchádzajú rôznym nákazám, neutralizujú vírusy. No a samozrejme, že zneškodňujú baktérie a to je to, čo nás oslovilo. A my ich môžeme vidieť? Nie, my ich nevidíme. Ja by som chcela vidieť, ako taký anión vyzerá. Tak vy sa môžete pozrieť. Keď je taký úžasný. Áno, ja som tu na vám priniesla jednu aniónovú menštruačnú vložku, kde tu vidíte ten zelený pásik. Áno. A vlastne ten zelený pásik, to je ten aniónový pásik. A chcela by som vám urobiť aj takú názornú ukážku, aby ste vedeli, pretože tým, že nie sú výnimočné len, že sú s aniónovým pásikom, ale majú úžasnú absorpčnú schopnosť. A to tu nám máte možnosť sledovať. Keď tam takto aplikujem tú tekutinu, aká tá schopnosť absorpčná je veľmi vysoká. Čo sa stane s tou tekutinou? Ona sa zrazí tam v tej spodnej vrstve do nejakých častíc, alebo... Táto aniónová menštruačná vložka je zložená zo 7 vrstiev a 4. vrstva je prírodný polymér na báze kukurice, ktorá mení tú tekutinu na gel. To znamená, že zostane z tekutiny gel a už ďalej potom tekutina nepreniká, pretože už tekutina nie je, ale je to gel. No ale to sa priznám, že to mám pocit, že vo všetkých týchto hygienických pomockách sa už deje, že vlastne v tom by nebolo nejaký tá výnimočnosť. Takže poďme si povedať, v čom je práve tá výnimočnosť tých aniónov, lebo vraj, ak to budeme používať, tak vlastne sa s nami aj niečo príjemné môže diať. Áno, to sa bude s vami diať. Určite? Áno. Budeme príjemné na našich partnerov a na deti v tomto nie najlepšom období. Pretože ja, keď rozprávam o nich, tak rozprávam na základe už mojich osobných skúseností.
bolesti. A naozaj môžem to potvrdiť, že je to tak. Napríklad mnohé ženy majú veľké problémy pri menštruácii. Majú bolestivú menštruáciu, alebo už pred menštruáciou majú ten predmenštruačný syndrom, kde cítia také bolesti pod brúšku. Keď som začala používať tieto anionové vložky, nielen menštruačné, ale aj intimky, tak vďaka pôsobeniu anionov, ktoré sa uvoľňujú vo vlhkom prostredí, nejakým spôsobom vplývali na môj organizmus, dodávali mi energiu, ale čo bolo najdôležitejšie, že ničili baktérie a tie baktérie vlastne spôsobovali, aspoň ja som to tak vysvetlila, bolesti a tie bolesti som ja odvtedy už nemala. A okrem vás to skúšala ešte niekto? Áno. A okrem mňa to už Máte skúšalo... nejaké výskumy, nejaké závery výskumy? Okrem mňa to skúšalo už veľmi, veľmi veľa žien, ktoré sú v mojom okolí a práve preto veľmi rada o tom rozprávam, pretože tie spätné väzby sú zatiaľ len pozitívne. Fakt ako to je na trhu 3 mesiace, možno 4 na Slovensku, tak ja som sa ešte nestretla s jedným negatívnym názorom. Každá žena spokojná. Práve som sa chcela spýtať, povedali ste každá žena spokojná, to znamená, že sú vlastne vhodné naozaj pre každú z nás. A nemôžu predsa len vyvolať u niekoho nejakú nepríjemnú reakciu, nejakú alergiu alebo nejaký iný prejav? Ani oni nespôsobujú žiadnu negatívnu alebo nejakú nežiaducú reakciu. Môže sa stať, pretože tieto, hlavne ten prírodný polymer, ktorý v tej menštruačnej vložke je a viaže nám tú tekutinu na gel a potom už rozprávam o tom, že naozaj túto jedinú vložku môže mať žena celý deň a nepretečie. No, keď sa pozrieme, ak môžem poprosiť opäť pána kameramana, že by skúsil najazdiť na tú celý deň hygienickú... myslíte celých 24 hodín, alebo iba... Viete čo, anión sa uvoľňuje v priebehu 20 hodín. V priebehu tých 20 hodín je schopný uvoľniť ten aniónový pásik až 5800 aniónov na centimeter kubický. A keď by sme to tak ako chceli porovnať, tak možno v nejakých takých obytných priestoroch je tých aniónov okolo 40-50 na centimeter kubický, alebo doma vo vašom príbytku je ich okolo 100-200. A najviac tých aniónov je pri mori, alebo pri vodopádoch, alebo v prírode, v horách. Prepáčte, tam, kde je vlhkosť teda? Tam, kde je vlhkosť, áno, a čisté ovzdušie, čisté prostredie. Mnohí rozprávajú o aniónoch ako o čističoch vzduchu, alebo rozprávajú o aniónoch ako... Tam som to počula. Či sa to dáva ešte aj do niečoho iného, ako do tejto intimnej hygieny? Tie anióny. Tie anióny, zatiaľ ako ja prezentujem len tieto prostriedky, ale už som napríklad videla, že sú aniónové nápoje. Teda, že v nápojoch niečo také je, alebo potom, keď už som skúmala na internete, tak naozaj, že som našla už veľmi veľa aj iných produktov, ale ako tým sa ja nejak nezaoberám, ani ma neoslovili. Mňa oslovil tento prostriedok pre ženy hygienický, pretože nemám bolestivú menštruáciu, nemám problémy, necítim sa unavená. Odkedy používam tieto intimky alebo aj menštruačné vložky, tak som nebola chorá, pretože posilňujú imunitný systém a skutočne aj vyrovnávajú hormonálnu hladinu. Toto ma zaujalo, čo hovoríte, že vyrovnávajú hormonálnu hladinu. Ako je toto možné? A či to je odkonzultované možno, prepáčte, s nejakými lekármi? To by bolo potom vhodné pre ženy, ktoré sú v klimakterickom veku? Áno. Napríklad tie dámy, ktoré sú v tomto období a predtým cítili návaly alebo búšenie, tak mi potom potvrdili, že toto ustalo, že tieto problémy nemali. Ja napríklad môžem z vlastnej skúsenosti povedať, používala som tieto len intimky prvý mesiac a za ten mesiac môj úbytok váhy bol 4 kg bez toho, že by som držala dietu, že by som nejak cvičila. Nie, ale pani Matejšková už to dáva ďalší rozmer, že vlastne vďaka takýmto intimkám sa naraz môžete stať chudšími. Určite myslím si, že to má práve ten súvis nejaký s tou hormonálnou hladinou. S tou dobrou pohodou, ktorá určite v našom organizme jednoducho môže byť vyvolaná. Ďakujeme vám veľmi pekne, ja som rada, že sme sa dozvedeli zase niečo, o čom sa hovorí. Vy už ste niekedy absolvovali gastrofibroskopiu, pani Alenka? Áno. Vážne, aký ste mali zážitok z toho? No, tak nebol príjemný, ale zvládla som to. Zvládli ste to. A všetko našťastie bolo v poriadku? Všetko v poriadku, tak som akože veľmi rada. Ja som vám ešte chcela ukázať, ako som dala tam tú tekutinu. Tak potom, na záver, pretože vy vždy budete mať pocit sucha. Počas celého dňa, tých aspoň 12 hodín. A to, že tak naozaj je, tak vlastne my, keď sme tam dali tú tekutinu na začiatku a môžem stlačať akýmkoľvek tlakom a na tú
vložku, tak tá servítka zostane suchá. No, tak je to fajn. Ďakujeme vám veľmi pekne aj za názornú ukážku. Aj sme počuli, že ste teda absolvovali úplne v pohode gastrofibroskopiu. Som zvedavá, či viacerí z vás majú takýto dobrý zážitok, lebo vidím, že pán doktor odpovedá v jednom kúse.